A tak tu si. Schovávaš sa? Nie. Obvykle na záchodoch robívam to, čo sa tu robieva. A ty? Vidím, že ti rakovina nevzala pocit, že si vtipná. Netlačíte mechúr, Melody? Ani trochu. Chcela som ťa vidieť. Chcela si sa mi ospravedlniť? Pripomeň mi, za čo by som sa ti mala ospravedlniť. Prečo si všetkým povedala, že som sa vrátila do školy? Moja rana show je o tom, čo sa práve deje. A celý týždeň sa o ničom nerozpráva, len o tom, ako sa chorá ženy má vrátiť do školy. A je to jedno, či som to povedala. Aj tak by na teba všetci čumeli. Nenapadlo ti, že by si mi mala skôr pomôcť? Pomôcť? A ako? Vďaka chorobe, ktorou sa všade chváliš, máš u každého protekciu. Videla som, že si nepísala test. Ja som ho písať chcela! Jediný, kto by si zaslúžil pomôcť, sú tvoje vlasy. To je fakt hrôza. Ale dám ti radu. Pozri si môj beauty kanál. Video o keratíne ti možno zachráni budúcnosť.